Google Pixel 9 XL verzia Pro, 512 GB, telefón používam jeden týždeň a urobil som switch zo Samsung Galaxy Z Fold 6. Prečo som urobil switch na tento telefón? Lebo som chcel pocítiť, aký je čistý Android na telefóne od Google. Telefón nie je určite dokonalý a povedzme si úprimne, každý jeden telefón, ktorý v dnešnej dobe vychádza, má určité kompromisy a Google Pixel 9 Pro XL nie je výnimka. Kvalita spracovania, materiály, dokonca aj ten shape mi pripomína dosť iPhone. Tým chcem len povedať, že ten telefón je v ruke veľmi príjemný a pôsobí veľmi prémiovo. Nič vám nevadí, všetko je extrémne príjemné na dotyk. Zadná strana je z takého matného skla, ktorý je strašne pekný, príjemný na dotyk a mne osobne sa táto čierna, taká stealth farba veľmi páčila, tak preto som zvolil túto čiernu verziu, konkrétne sa volá Obsidian. Na zadnej strane máte pozdĺžne ešte rám foťákov, ku ktorým sa ešte dostaneme v tomto videu. Tieto foťáky vystupujú, sú rozprestrené vlastne z jedného kraja na druhý, čo vám dáva jednu jedinú výhodu a to je tá, že keď si položíte telefón na stôl, tak sa vám nebude kolísať, keď ho používate, čo veľmi príjemne vítam. Jo, že vám proste nevygla, keď klikáte takto na displej a máte telefón na stole. To zbožňujem, robím to docela často, hlavne keď som za počítačom, takže to beriem ako príjemnú vec. Rám telefónu, teda to ohraničenie je z takého lešteného hliníku. Áno, sú na ňom vidieť otlačky, ako na všetkých týchto lesklých veciach, takže s tým treba rátať. Každopádne väčšina ľudí má asi stále kryt na telefóne, takže pod tým krytom to tak či tak nebude vidno. Čo ma veľmi milo prekvapilo je to, že tie také legal značky, ktoré máte na zadnej strane telefónu, väčšinou sú na zadnej strane telefónov. Google to vyriešil tak, že to dal na ten okraj. Na druhej strane mi príde, že sú trochu veľmi výrazné a na tom leskom povrchu sú trošku výraznejšie, než by som si predstavoval, takže dizajneri by mohli pri budúcom modeli na tom trochu zapracovať. Trochu ma prekvapilo, že tlačidlá hlasitosti a power button sú na jednej strane, čo vám dáva v podstate takú výhodu, že vy keď pozeráte content, tak si môžete dať telefón na ležato mimo tlačítok, tým pádom si nebudete stlačať žiadne tlačítka, nič si tam nezakliknete a telefón bude pekne držať a stať. Ale čo ma prekvapilo je to, že tie tlačítka sú také klikacie. Že je veľmi počuť, keď stlačate tie tlačítka, jo? Neviem, či to budete počuť, ale môžu prestať tu vrtať a búchať. Na jednej strane to môže byť satisfying pre niekoho, na druhej strane je to také, že môže to niekoho rušiť, takže to som len chcel spomenúť, na čo si treba dávať pozor. Displej Pixelu má 120 Hz 6,8 palcový LTPO OLED panel s rozlíšením 1344x2922 pixelov s ochrannou vrstvou Corning Gorilla Glass Victus 2, podporu HDR a jasom až 3000 nitov. Kámo, prestaňte vrtať, prosím. Čo sa týka toho jasu, tak ten telefón je brutálne vysvetlený. Ten jas je tak silný, že nebudete s ním mať problém na žiadnom slnku za žiadnych svetelných podmienok. Na druhú stranu, tým, že ten Pixel má tak vysoký jas, príde mi, že má stále vysoký jas, aj keď ste na najnižšom možnom jase, aký môžete mať. Tu je to také, že večer vám to stále ešte svieti do tváre, takže na to si treba dať pozor, aby ste nerušili partnera, partnerku, keď večer idete spať. Odozva displeja je 120 Hz a je adaptívna, čo znamená, že displej vie automaticky meniť odozvu medzi 120 Hz a 1 Hz, aby šetril batériu. Z mojej skúsenosti vo väčšine prípadov ten telefón ide na 120 Hz a reálne zníženie hercov som pocítil napríklad len vtedy, ak máte povedzme otvorený nejaký content, povedzme čítate nejaký článok a nedotýkate sa telefónu a položíte ho a ten telefón je stále zapnutý, teda ten displej, tak vtedy mám pocit, že displej proste stiahne herce na 1 Hz, aby to nežalo zbytočne baterku a ako náhle sa toho hneď dotknete, tak už to zase nabehne na 120 Hz. Bežne si to normálne nevšimnete, ale na tom displeji je to úplne nádherné. Obzvlášť na tomto Pixeli s Androidom to vyzerá úplne nádherne a úplne smooth. V displeji máte zabudovanú ultrazvukovú čítačku o tlačku prstov. A tá, kámo, je úplne sick.
rýchla, responsívna, bezpečná. Tým, že je to ultrazvuková čítačka prstov, tak vy keď si dáte na telefón ochranné sklo na displej, tak ako ja som dal v tomto prípade, keď budete prikladať prst, tak musíte pritlačiť trošku prst viac na telefón a nejde to úplne tak rýchlo, ako keby ste nemali ochranné sklo na tom, takže na to si dajte pozor. Android 15 a Google Pixel. Chcel som pocítiť, ako funguje Android, ktorý je od Google na telefóne, na hardveri od Google. Úplne rovnaký scenár, ako keď máte iPhone od Apple. Práve optimalizácia softveru a hardveru je presne to, čo som chcel a očakával a musím povedať, že sa to splnilo a všetky moje očakávania sa naplnili. Telefón je poháňaný custom procesorom čipom Google Tensor G4. Obsahuje 16 GB pamäte RAM hlavne kvôli AI funkciám, ku ktorým sa ešte dostaneme. Procesor v benchmarkoch nie je žiadna slava. Celý tento môj strach, bratku, zmizol, opadol po prvých dňoch používania toho telefónu. A tu sa potvrdzuje, že syntetické benchmarky sú pekné čísielka, ktoré vám dajú nejaké plusové bodíky, ale vo finále používanie, kamo, je úplne o niečom inom. Na to, že ten procesor nie je tak výkonný ako konkurencia, tak absolútne nepociťujem žiadne zaseky, žiadne spomalenia, proste všetko ide tak plynulo, že máte pocit, že máte v tom telefóne absolútnu špičku na trhu a za mňa ide o skvelú optimalizáciu telefónu, teda hardveru, procesoru a softveru. Multitasking, bratku, je proste sick. Ide to na jednotku, je to snappy, je to také proste fast, môžete sa na to spoľahnúť. Nikdy sa vám nestane, že otvoríte apku a nejak sa zasekne alebo zalaguje, to absolútne vôbec, čo by sme čakali od vlajkovej lode. Všetko máte hneď na čítanie po otvorení, scrollovanie napríklad Twitteru je absolútne bezproblémové, všetky aplikácie fungujú, jak majú. Proste vy pri používaní necítite absolútne žiadne kompromisy, absolútne žiadne. Kde je na druhú stranu, ale pocítite trošku nejaké obmedzenia. Ja som osobne si stiahol do telefónu PUBG a Call of Duty, čiže už také akože pokročilé hry na grafiku. Nemôžem povedať, že by som ja pocítil nejaké kompromisy, ale môže sa stať, že vám občas povedzme, že detaily nie sú úplne tak skvelé, aj napriek tomu, že hru máte na full detailoch. Keď hráte Balatro, je to úplne v pohode. A tým chcem len povedať, že ak si kupujete telefón len na gaming, že hráte proste z celého dňa, hráte 8 hodín hry na telefóne, tak si myslím, že toto není úplne telefón na hry, ale ak hrajete hry na záchode ako ja, tak tento telefón je úplne super a úplne stačí. Haptická odozva je bratku, bratranec, sesternica, nenormálna. Nenormálne, ja som ešte nemal taký telefón, čo by mal tak dobre odladenú haptickú odozvu. Klávesnica, keď píšete, má iné vibrácie. Keď otvoríte aplikácie na pozadí a dávate ich preč, tak to má inú vibráciu. A to je tak príjemná vec, že máte pocit, že to používanie je viac také zábavné a responsívne. Naposledy som sa tak cítil, keď som si vyskúšal ovládač od PlayStation 5. Tú haptiku tam pridali také a bolo to viac také immersive, tak podobný pocit mám aj v tomto telefóne. Systém Android 15 na tom telefóne je, kámo, neskutočne dobre optimalizovaný, ale že neskutočne. Všetko je jednoduché, privetivé, funguje tak ako má, nič sa vám nezasekáva. Príde mi, že je to ešte lepšie ako Samsungy. Fold som si poriešil hneď, ak vyšiel. A tým, že Samsung dáva nadstavbu ešte svoju na ten Android, tak mne príde, že ten čistý Android na tom telefóne, tým, že je to spojené s tým hardverom, je ešte lepší, ešte rýchlejší a ešte viac sa na ňo môžete spoľahnúť. Čo sa týka toho UI, tak môžete si nastaviť farby rozhrania podľa farby tapety na pozadí, meniť homepage, pridávať pekné widgety od Google, upravovať uzamykaciu obrazovku, čo všetko dobre poznáte aj z iných telefónov a iných modelov. Kamaráde, Braško, kontrolné centrum, extrémne pekne spracované, o mnoho sa mi viac páči ako nadstavba na Samsungu. Môžete si ho upraviť podľa seba, takže si tam dáte veci, čo používate najviac. Notifikácie na tomto telefóne sú úplne rovnaké, ako majú všetky Android zariadenia. Najviac, čo ma ale teší, je to, že vy máte funkciu v tom telefóne, kde viete ísť do histórii notifikácií. Určite sa vám už stalo, že ste videli nejakú notifikáciu na svojom telefóne a nechťať ste ju vypli alebo dali preč, tak vy môžete ísť do histórie notifikácií a tam vidíte komplet všetky notifikácie, čo vám prišli do telefónu. Brutálne,
Milujem tú vec, nerozumiem, prečo to nemá viacej telefónov. Skvelé. Nájdenie hudby. Ja viem, môže sa zdať, že to je hlúposť, že to je kravina, ale kámo, vy máte telefón, nepoužívate, máte ho na stole, je vypnutý, respektíve always on display na tom zapnutý. Akákoľvek hudba, čo ide v pozadí, ja neviem, ste da kde v reštaurácii, ste da kde v bare, ste v aute a v rádiu vám ide hudba a vy chcete zistiť, jak sa volá tá pesnička, tak vám sa názov tej skladby zobrazí na displeji alebo v notifikácii, aj na always on display. Vy na to kliknete a vám sa otvorí zoznam a vy si rovno tú skladbu môžete pridať do vášho playlistu na Spotify. Prípadne sa dostať do menu, kde vám ukáže zoznam skladieb, ktoré hrali už počas dňa a Pixel ich našiel počas toho dňa. Wow, táto vec je natívne podporovaná v tomto telefóne a ja ju zbožňujem, pretože koľkokrát ide nejaká zaujímavá pesnička alebo skladba, čo sa mi páči a ono je to tam. Ak sa bojíte o svoje bezpečie, tak priamo natívne v nastaveniach telefónu si môžete zapnúť VPN, ochranu. Nemôžete si bohužiaľ zmeniť VPN-ku v akej ste krajine, takže nemôžete si zvoliť, ja neviem, že chcete sledovať content z Ameriky a podobne, ale je to skôr na to, že keď ste na nejakej verejnej Wi-Fi, povedzme na letisku a bojíte sa o svoje dáta, tak zapnete si VPN ochranu a môžete sa v pohode bezpečne pripojiť na Wi-Fi. A teraz si poďme povedať niečo o tých AI funkciách, ktoré tak Google veľmi pekne ospevuje. Aj väčšina výrobcov telefónov za posledné 2 roky. Ako príde mi, že je to skôr len taký gimmick, taký buzzword, ktorý sa používa, ale realita potom používania je trošku niekde inde. Hneď z prvej vám poviem, že tento telefón nemá všetky AI funkcie, ako promujú na internete. Najviac ma zarazilo, že dve také zaujímavé featurey, ktoré sú podľa Google AI, možno jedna z nich, mne by sa páčilo, že by tam boli, ale nie sú tu v tom telefóne. Prvá je Pixel Studio, generovanie obrázkov a nálepiek a gifov a týchto vecí. Ako jasne chápem, asi veľa ľudí negeneruje obrázky, ale Google to promuje všade, že to má v telefónoch, akože v Európe, bohužiaľ to nenájdete vo svojom telefóne. Vec nerozumiem, prečo tu nie je, pretože ani neviem, čo to môže mať nejak extra s AI spoločné, ale to je aplikácia s názvom Pixel Screenshots. Vy by ste mali mať vo svojom Pixeli aplikáciu priamo natívnu na screenshoty. Vy si spravíte screenshot a ten screenshot sa vám rovno tam uloží. Vy potom tú aplikáciu otvoríte, tam vidíte všetky screenshoty a pomocou AI si môžete vyhľadávať určité informácie, čo na tých screenshotoch boli, aby ste to jednoduchšie dohľadali. Google Pixel to nemá. Najviac, čo ja využívam z AI, je funkcia Circle to Search, čo veľmi dobre poznáte. Podržíte prst na spodnej časti displeja, otvorí sa vám Circle to Search, môžete zakružkovať, čo chcete vyhľadať, či už je to nejaká vec alebo text. Ten text sa vám rovno skopíruje, čiže to je docela super, ušetríte čas, funguje to tak, jak má. Potom tu máte Magic Editor, kde viete vymazať nejaký objekt z fotky a tak ako je to fajn, ale myslím si, že veľa ľudí to aj tak nevyužíva. No ale hlavná AI, čo je v tomto mobile, je hlasový asistent Gemini. Normálne AI-ko ako ChatGPT s tým rozdielom, že sa ho môžete pýtať veci rovno v telefóne. Baví ma aj to, že rozumie slovenčine, akorát tá odpoveď toho AI-ka je taká proste strohá, ako keby ste si dali Google Translate. Takže nie je to tak prirodzené ako ľudské vyjadrovanie. Ja som rád, že aspoň slovenčinu rozumia, že aspoň nejak odpoveda. No a to sú tie základné veci s tým Gemini, ale vy si môžete dokúpiť za mesačný poplatok Gemini Advance. Je to pokročilejšie niečo ako ChatGPT Pro alebo Plus, neviem, jak sa to volá. No a ten Gemini Advance vám odomkne ďalšie veci a funkcie, ktoré vám ten základný Gemini neponúka. A to sú veci typu, že ten asistent dokáže pracovať aj s vašim systémom. Dokáže vykonávať úlohy priamo vo vašom telefóne. Môžem tu spomenúť vyhľadávanie na Google mapách. Akým spojom sa najlepšie dostanem z hlavného nádraží na Arkády Pankrác? Odporúč mi cestu. Z hlavného nádražia na Arkády Pankrác sa najrýchlejšie dostanete autom. Cesta trvá 24 minút a je dlhá 6,3 kilometrov. Môžem sa tam dostať aj metrom? A ak áno, akým metrom a kedy mi ide najbližšie metro z hlavného nádraží? Áno, z hlavného nádražia sa dostanete na Arkády Pankrác metrom a najbližší spoj ide o 17:15. Pri daní udalosti do kalendára a nastavenia upozornenia. Teraz si schválne ukážeme a na dnešný deň tam nemám nič. Jo, je 6. Pridaj mi udalosť do kalendára o 18:30 dnes 6., že mám zavolať mamke domov a upozornenie chcem o pol hodinu predtým.
Dobre, pridal som do kalendára na dnes o 18:30 udalosť s názvom Zavolať máme domov. Na dnes je tam pridaná pripomienka. Práve jak editujem to video, pár poznámok k Gemini. Z 10 pokusov mi tak 5 krát pridá poznámku do kalendára. Ty sa ho niečo pýtaš, rozpráva na teba česky, potom ti odpovie slovensky. V Amerike dokonca, keď mu poviete, čo vidíš pred sebou, tak sa ti pozrie a povie a opíše ti a baví sa s tebou ako človek. Tu je príklad. Good noise. So, what do you see right now? Okay, I see a large crowd of people in what looks like a conference hall. Are you here for a specific event? Yeah, this is South by Southwest. What should we do for these people? That's so cool that you're at South by Southwest. Thanks, There man. are tons of things to do there, from film and music festivals to tons of different interactive media events. Ahoj, práve natáčam video na YouTube a bavíme sa o tebe. O čem přesně bude to video? A jaký typ obsahu tvoříš? Popíš mi, na čo sa práve teraz pozeráš. Momentálně se dívám na tvůj obličej. Máš krátké vlasy, zdá se, že máš na sobě sluchátka a mluvíš na mě. Pozadí je trochu rozmazané, ale vypadá to, že jsi v pokoji. Milíš sa, som vonku a pozerám sa na auto. Čo ešte ďalej vidíš? Dobře, vidím auto, které je zaparkované na ulici. Je šedé a vypadá docela moderně. Ulice je lemovaná stromy a na chodníku jsou zaparkovaná další auta. Kamery. Pixel má 3 hlavné senzory na zadnej strane telefónu. Hlavný senzor 50 megapixelová kamera s clonou f1.68, ultra široký senzor 48 megapixelový s autofokusom a svetelnosťou f1.7 a telefotosenzor je 48 megapixelový senzor so svetelnosťou f2.9 a 5x optickým zoomom. Predná selfie kamera má 42 megapixelový senzor s clonou f2.2. Kamo, pixely sú známe, že majú jedné z najlepších fotografií na trhu a v tomto telefóne to nie je výnimka. Fotky sú sharp, krásne fotky, extrémne kvalitné a detailné. Pixel svojím postprocessingom upravuje na pozadí tie fotky tak, že si poviete, že to ani není možné, že ten mobil fotí tak dobre. Čo môže ale niekomu vadiť je to, že ten Pixel má tie fotky, respektíve ich upravuje tak, že to môže byť pre niekoho až moc. Farby sú výrazné, kontrast je veľký a niekomu môže vadiť, že tie fotky nie sú úplne tak prirodzené. No, je tam proste ten postprocessing veľký a ono to vyťahuje tie fotky viacej, sú také vibrant. Neviem, jak to preložiť do slovenčiny, ospravedlňujem sa. Každopádne, ak chcete, môžete fotiť aj v RAW formáte, takže tieto postproces veci môžete vymazať, ale bežne, keď fotíte s telefónom, tak bacha na to, že ten mobil veľmi rád upravuje fotky tak, že ani nechápete, jak môžu byť tak pekné. Pritom v realite asi ani nie sú. Videá sú tiež super. Môžete točiť vo Full HD a 4K v HDR od 24 do 60 frameov a tiež môžete točiť footage v 8K, ale len pri 30 frameov bez HDR. Stabilizácia, autofokus aj manuálny fokus funguje celkom dobre. Dám vám sem nejaké zábery, aby ste videli, jak to funguje. Čo sa týka aplikácie kamery, tak tá je veľmi jednoduchá, privetivá, veľmi sa mi páči. Oceňujem, že rýchlo sa viete dostať do pro nastavení a tam si navoliť ďalšie dodatočné veci, jo, ako v akom rozlíšení chcete točiť, v akých frameoch, či chcete HDR alebo nechcete HDR. Ale má to svoje aj nevýhody a tu je možno cítiť aj v podstate ten procesor od Google, že je trošku taký, nie je úplne tak rýchly ako ostatné a to je napríklad prepínanie medzi zoomom. Vy keď si prepnete zoom povedzme z jednotky na dvojku, na 5 a podobne, trvá povedzme sekundu, 2, dokým vlastne sa ten zoom prepne, jo, že nie je to úplne hneď, ale trvá to proste sekundu, 2, takže na to si treba trochu zvyknúť. Ak chcete to mať plynulé, tak bohužiaľ to vám dajú v dnešnej dobe len iPhony, preto sú tak populárne. Taktiež keď fotíte a spúšť tej fotky, keď kliknete, tak ako odfotí to docela rýchlo, ale furt to není tak snappy lusknutím prsta ako na iPhonech, takže to môže niekomu vadiť. No a čo som si všimol ešte na tom všetkom je to, že Google má veľmi rád tváre. A to v tom zmysle, že vy keď točíte alebo sa fotíte selfie alebo nejakých ľudí na kamere, tak ja neviem, či to je nejakým algoritmom ich alebo čím, ale príde mi, že tie fotky tvary sú proste random.
Niekedy sú extrémne vyťahnuté, niekedy nemám tieň tam, kde by som mal mať. Keď prejdem zo svetla do tmava, tak zrazu sa mi vyhladí tvár. Niekedy je tá tvár úplne akoby, že sharp a crispy, takže tam sa očividne na pozadí niečo deje. Google má veľmi rád tváre a nevie podľa mňa sa rozhodnúť, čo s nimi má robiť, tak si tu robí úplne random. Neviem, príde mi, že som prešiel z veľkého svetla do malého a prestáva to ostriť a moja tvár mi príde, že je trochu vyhladená. Takže Google algoritmus, Pixel algoritmus má veľmi rád tváre. Nie je to miestami prirodzené. Príde mi, že je to hrozne random. Niekedy máte úplne hodnoverné video a niekedy, hlavne čo sa týka tvári, tak Google veľmi rád vyhľadzuje a upravuje a dokresluje tváre, obzvlášť na rôznych svetelných podmienkach. Posúďte sami. V nejakých svetelných podmienkách nemusí to byť úplne hodnoverná fotka tak, ako by mala byť a čakáte s nejakou dodatočnou algoritmovou úpravou. Baterka telefónu, kamo, bal som sa toho, že ten procesor nie je tak výkonný a optimalizovaný, že tu sa bude vybíjať, ale baterka, kamo, je sick. Telefón obsahuje 5060 mAh kapacitu batérie. Páčilo by sa mi, ak by telefón za také peniaze dokázal už nabíjať aspoň 65 W. Ja nepotrebujem, aby ten telefón sa nabíjal 150 W, ale aspoň tých 60 by mohol mať. Samozrejme ide o väčší mobil, takže tam je väčšia baterka ako pri klasickom Google Pixel 9 Pro. Ale mne telefón vydrží tak deň a pol, úplne v pohode. Telefón sa vôbec neprehrieva. Ani pri nabíjaní som nemal pocit, že by bol nejaké extrémne horúci. Ani pri hraní hier nemáte tak teplý telefón. Na začiatku si myslím, že keď vyšli tie pixely, čo bolo asi pol roka dozadu, tak ľudia sa sťažovali, že sa prehrievajú, ale toto môj prípad nie je. Extrémna stupidita na tom telefóne je, kamo, teplomer. Oni normálne zozadu pri foťakov pridali, kamo, teplomer. Je to stupidita, nefunguje to, môžete merať teplotu kože, hej, tu čelo, alebo môžete merať teplotu, ja neviem, kávy alebo čaju. Akože prečo by to niekto robil? No a poslednú vec, ktorú spomeniem, je to, že Google po najnovšom update spojaznil aj satelitné pripojenie. To znamená, že ak ste na mieste, kde nie je signál, tak viete využiť satelitné pripojenie. Povedzme, že ste turista, chodíte niekde, nemáte signál, ak sa chcete krátko pripojiť a odpísať na nejaké správy, môžete, to je super. No a aby som celú túto recenziu a ten zážitok z toho používania telefónu uzavrel, Pixel 9 Pro XL je za mňa pravoplatná vlajková loď. Má zaujímavé funkcie, vyzerá strašne sleek a prémiovo, má privetivé UI, skvelú optimalizáciu hardvéru a softvéru aj napriek pomalšiemu čipu a skvelým foťakom. Má výbornú výdrž batérie a tým pádom tento telefón môžem odporučiť každému, kto má záujem, hlavne aj ľuďom, čo sú na Apple zariadeniach a chceli by si skúsiť, aký je zážitok z Androidu. Ak nad tým premýšľate, tak vám radím radšej ísť do Pixelu, než do nejakého Samsungu. To je aspoň môj pohľad. Na druhej strane, ak niekomu prekáža silnejší post-processing fotiek, pomalší čip, absencia niektorých AI funkcií, tak asi by si mal počkať na nový Pixel, ktorý by mal výsť asi, ja neviem, o pol roka, kde už nový čip vyrába TSMC, čo je jednotka na trhu vyrábania čipov, takže tam už by tá technológia mala byť lepšia, ten čip by mal byť výkonnejší, viac optimalizovaný, bla bla bla, poznáme to všetci. Každopádne vám radím ešte počkať, ak chcete riešiť tieto veci. No a ja verím, že som vám pomohol zistiť niečo viac o tomto telefóne. Nezabudnite, ak máte akékoľvek otázky na tento telefón, tak napíšte mi komentár a ja sa vám budem snažiť odpovedať na všetky vaše otázky, ktoré chcete. Díky moc za vašu podporu, že ste to vydržali až sem. My sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj. Jo a pleskni odber, prosím. Pleskni odberos. Díky, čau.